Dámy a pánové, dneska se nacházíme v tajné pěstírně hub ve sklepení na Praze 6 a pěstují tady mimo jiné tuhle hlívu růžovou, která prej chutná jako slanina a proto je oblíbenou pochoutkou veganů, kteří mají rádi chuť masa. Jo, mohli byste mi říct, kde se vlastně teď nacházíme? Co tady děláme? Co tady děláte vy? Určite, nachádzame sa na Mestskej hubovej farme v Prahe, konkrétne v Prahe 6 a pestujeme tu exotické druhy jedlých hub pre reštaurácie, pre tržnice, pre vás. Jak jste se k tomu vlastně dostali? Protože to není úplně jako typický způsob farmaření jednak a druhak obecně to městské farmaření je jako teprve v rozkvětu, bych řekl. Jak vás to napadlo něco takového začít? No, povedala by som, že úplnou náhodou. Konkrétne moja mamina uvidela na internete vlastne, ako sa pestujú huby. Objednala si domov substráty nejaké, vyskúšala to a prišla proste so skvelým nápadom, že poďme robiť niečo, čo dáva zmysel. Čo dáva zmysel a chceli sme ukázať ľuďom, že vlastne čo sa dá vypestovať v meste, v centre mesta, že na to nepotrebujú zeminu, prírodu. Dokážete říct, jak velkou plochu máte tu pěstební? Pestujeme približne na 90 metroch, momentálne je nám to malé, hľadáme väčšie priestory. Ti tady teda máte co za houby všechno? Tu máme konkrétne hlivy, konkrétne hlivu rúžovú, kľudne sa môžeme presunúť dozadu. My tie huby vlastne máme tak rozdelené. Krásný, tyjo. To je vlastne hliva rúžová. Je taká výrazná, aromatická, trošku až slaninová. Takže do nějakých veganských pokrmů. Áno. A fakt pro ako vegany, nahrážka. co mají rádi maso. Presne. Je obľúbená, veľmi obľúbená medzi kuchármi v Prahe. A je potřeba to mít teda rozdělený kvůli různým podmínkám, které ty houby potřebují? Áno, táto hliva konkrétne vyžaduje vyššie teploty, silnejší prítok vzduchu, ako napríklad ostatné huby. Tak snažíme sa to tak selektovať. Super. No tak sa budem podívať dál do dalších. Toto je taká suchšia miestnosť, takže ten bodčovač máme zapnutý non-stop. sa dosť strieda ten vzduch, že tu je taký ten najväčšia cirkulácia, takže aj najväčší odvod toho vzduchu, tak preto viac menej tu býva stále zapnutý ten zvlhčovač. Tu máme teda miestnosť, kde pestujeme koralovec ježatý, alebo inak lion's mane, výživa, ktorá trošku potrebuje iné podmienky práve ako tá hliva rúžová a tak preto sú separátne, sú od seba a toto je hruba, ktorá naozaj opravdu momentálne je veľkým trendom vo svete pestovania, vo svete vegetariánskej, vegánskej stravy a nielen stravy ako také, ale ako doplnok stravy. Já když jsem vás potkal poprvé, tak jsem o tom v životě neslyšel a od té doby to říká úplně každý. Takže jako ten trend evidentně začal fungovat. Začal. To je tak, pokiaľ sa s tým nestretneš, tak si to nevšímáš moc, ale to je ako s autom, keď si kúpiš auto nejaké a si myslíš, že si poprvé ho vidíš a potom ho stretneš na ulici trikrát za deň, tak takisto je to aj s tou hubou, teraz tie výživové doplnky naozaj vyskakujú všade a každý už o tom hovorí, o tých účinkoch na mozog. A vy to pěstujete jako v biopodmínkách, nebo se k tomu chcete přiblížit? Že jsme se o tom poprvé bavili, ale nevím, v jaký fázi jste teda přesně. Určite by sme chceli získať biocertifikát. Ono momentálne máme tej roboty až nad hlavu, takže zatiaľ sme sa na to úplne nezamierili, ale určite sa o to budeme v blízkej budúcnosti snažiť, pretože nepoužívame žiadnu chémiu. Vlastne tie substráty, na ktorých nám plodia huby, sú len bukové piliny, obohatené vlastne nejakými živinami. Pre tie huby je to úplne prírodné. Takže určite áno. Jo, takže jste na cestě získat ten biocertifikát, to je váš cíl. Tak, Zvadný. určite. Mně napadla ještě jedna věc, aby si diváci nemysleli, že točíme před 3 rokama, jo, protože tady máme ty roušky. Proč je vlastně máme na sobě? Tak... Určite všetci diváci vedia, že huby sa prenášajú spormi a sa rozmnožujú výtrusmi, tak tie výtrusy sú naozaj mikroskopické a usadzujú sa na plúcach, takže je to hlavne kvôli ochrane zdravia a aj kvôli kontaminácii húb našimi výpadmi, keď to tak zase poviem. Takže je to ochrana vlastne
nás proti tým hubovým výparom. No a hovoríme akurát, že máme pozbierané všetky tie huby. My vlastne snažíme sa ich zbierať ako náhle vyplodia. Jasně, Protože... neskladujete tady zbytečně nic. Jasně. A kolik hub tady jste schopni vypěstovat teď třeba týdně nebo měsíčně? Tak měsíčně tak 400 kilo. 400 kilo, panečku. Klidne, myslím si, že už by sme dali i víc. Ono naozaj, ja hovorím, že ten substrát, vlastne ten korálovec sa oberie, plodí ďalší. A kolikrát dokola to můžeš nechat v tom jednom Plodí tak 3-4 krát. 3-4 krát, Áno. Nie vždy, samozrejme. Nevždy sa to podarí. Jaký teda všechny druhy hub, to jsme si ještě neřekli, že jaký všechny druhy hub tady vlastně pěstujete? Už sme si ukázali teda hlivú rúžovú, Lion's Mane, alebo koralovec ježatý. Potom tu máme tu nad nami hore, sú také malé boďky momentálne v raste, to je polnička topolová, alebo inak Pio Pino. Potom tu máme rôzne druhy hliv ešte, hlivú čiernu perlu, hlivú Blue King Oyster, čo sme si ukázali na začiatku. Máme tu shiitake, to je za vami, ktoré momentálne sú zozbierané, takže už iba také občas nejaké výkuky sú tam. Okrem toho by sme sa chceli venovať výrobe produktov. Produkty už nejaké vyrábame kimči hubové, vyrábame hubovú paštiku, sušíme huby. Chceli by sme vyrábať potravinové doplnky, vlastne ako tie kapsule, napríklad z korálovca. Momentálne máme pokryté všetky pražské trhy, určite by sme chceli zamieriť aj do iných miest, ako je napríklad Plzeň. Momentálne ešte pracujeme na e-shope, ktorý práve teraz ešte doladzujeme aj s nejakým logom a takým ako na medzinárodný trh práve s tými výživovými doplnkami z korálovca a rôznymi teda produktami a nielen teda ako e-shop, ale aj hlavne ako blog, ako nejaké také vzdelávanie ľudí o tých hubách, čo všetko tie huby naozaj pre zdravie dokážu priniesť ľuďom a aby to nebolo iba o tom nakupovaní, ale o tom, aby člověk trošku něco nové dozvěděl. Jasně. A plánujete třeba, nebo děláte nějaké přednášky, nebo děláte ještě jinak než online, jako rovnou jako fyzicky, jestli se tak dá nazvat? Zatiaľ nie, ale určite sa na to chystáme. Tak moc krát díky za návštěvu a za povídání o vaší skvělý městské farmě. A než se rozloučíme, tak se zeptám ještě, který z vašich hub začneme na našem marketplaceu Saplo nabízet už snad brzo. Určite. Medzi hubami bude korálovec a hliva rúžová. Super. Myslíme si, že sú to také dve najhuby, ktoré určite stojí za to vyskúšať. Už se na ně těším. Tak tiež ďakujeme za návštevu. Díky, mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Čau.